Národný projekt podpora zamestnateľnosti v regióne Horná Nitra funguje od augusta 2020. Jeho cieľom je poskytovanie pomoci a podpory zamestnancom Hornonitrianských bání Prievidza pri zvyšovaní ich kvalifikácie a pri rozvoji ich osobných kompetencií a mekých zručností s ohľadom na potreby regionálneho trhu práce. Projekt implementuje Trenčiansky samozprávny kraj. Partnermi sú Hornonitrianské bane a mesta Prievidza Handlová Nováky. Ukončený má byť v novembri tohto roka. Najvýraznejší pokles zamestnanosti však plánujú bane na sklonku tohto a začiatku budúceho roka, kedy by o prácu malo prísť viac ako tisíc zamestnancov. Pokračovanie projektu by teda malo opodstatnenie. V príprave je nový národný projekt rekvalifikácie pracovníkov hornonitrianských baní a elektrárne Nováky, ktorý nadviaže na národný projekt podpora zamestnateľnosti v regióne Horná Nitra. Jeho cieľom bude, tak ako v predchádzajúcom projekte, pomôcť zamestnancom baní a elektrárne nájsť si zamestnanie v regióne po ukončení ťažby uhlia. Adaptačný proces každého zamestnanca bude trvať maximálne 6 mesiacov. Každý zamestnanec bude mať prideleného mentora, ktorý ho bude sprevázať celým procesom. Na základe kompetencií zamestnancov a podľa výsledkov sa rozhodnú buď pre ďalšie vzdelávanie, rekvalifikáciu alebo priamo pohovor u potenciálneho zamestnávateľa. Kým v predchádzajúcom období sa do projektu mohli zapojiť iba zamestnanci hornonitrianských baní, ponovom je určený aj pre zamestnancov elektrárne Nováky. Z uznesenia vlády o ukončení ťažby uhlia vyplýva tiež povinnosť ukončiť spaľovanie domáceho uhlia v regióne Horná Nitra. Transformačné zmeny sa teda týkajú aj priamo zamestnancov elektrárne Nováky. Podľa Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie prijímateľom respektíve žiadateľom národného projektu bude rovnako ako doteraz Trenčiansky samozprávny kraj. Partnermi projektu budú Hornonitrianské bane Prievica a elektráreň Nováky. Mesta už partnermi nového projektu nebudú a to aj vzhľadom na skutočnosť, že pokračovanie projektu z pohľadu rekvalifikácií bude maximálne do konca roku 2024. Kontaktné centra s najväčšou pravdepodobnosťou nebudú súčasťou nového projektu. Ich úlohu vnímame v širších súvislostiach, preto sme sa s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky dohodli, že budú v novom programovom období podporené cez samostatný projekt. Podľa vyjadrenia TSK pracovisko v Novákoch zatiaľ zostane zachované, základné princípy projektu sa nezmenia. Aktuálne už riešime s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny draft projektového zámeru. V pokračovaní projektu nastanú okrem rozšírenia skupiny účastníkov o zamestnancov elektrárne Nováky aj ďalšie menej významné zmeny, o ktorých prebiehajú diskusie a zatiaľ nie sú presne definované. Môžeme ale povedať, že sa snažíme projekt zjednodušiť a hlavne nastaviť tak, aby plynula nadviazal na existujúci a žiadny z končiacich zamestnancov neprišiel o možnosť účasti. Spustenie nového projektu Ministerstvo investícií očakáva v júli 2023. Jeho ukončenie je plánované na koniec roka 2024. Projekt bude financovaný z nových eurofondov z programu Slovensko z Fondu na spravodlivú transformáciu. Celková suma bude pokrývať odhadovaný počet rekvalifikácií zamestnancov baní a elektrárne. Zverejnená bude vo výzve pre národný projekt po diskusii so zástupcami Trenčianského samozprávneho kraja.